musím počkať. Chceš si zahrať jednu hru? A to jakú? Squid Game. Väzenie. Ja som tam už bol. Dostaneš 45 biliónov eur. Aj tvoj kamoš, čo bol 230. Tam je. A vy... Jak ho znáte? Takže hraje hru. Dobre. Ideš do toho? Asi tak, ja neviem. Ja neviem. Auč. Čo robiť? Ste v pořádku? Čo to je za pesnička? Zase tu, kámo. Mne sa už nechce. Kámo. Bro, I'm so angry, man. But you know, Jill, I'm Legend Thanos. Give me, ja idem tam. A ja Ja som si to spravil. Takže. Chcem byť opatrný, aby nám nevyhľadli. Kamo. Sme tu zase, musíme sa odtiaľto dostať. A tu stojí mi 1 bilión 89 eur. Takže poď za mnou. To už vieme, nie? nie. Idem ja pozrieť. Tak. Kamo. A kamo, jak si ty žiješ? Veď ty si zomrel. Do minulej časti. To dáva zmysel. Kamo. Kamo, až ja budem robiť, že budeme mŕtvi. Dobre. Počkejte, dnes nemám zachystané plány. Ide tu guard. Pojdeme. Zase ten guard. Poďme sa skryť. Tam ty už choď. A tam zasni, hej. Čo nejde ten guár? Ja som to slyšel. Už ide. Čo nejde? Čo je? Nič, iba som sa prišiel pozrieť, že či tu niekto nie je. Kde je váš kamarát? Kde zase pošiel? Však. Tu je. Kde? Kde tu, keď ja ho nevidím? To nie, už choďte tam, hej. Choďte tam. Fakt debu ten guard. Kamo! Čo? Poď sem. Kamo! Čo? To čo? Kde si? Ty sú. Zasnem. Nie, ja mám baterku. Nie, zasni. Robíme tu plán. Prečo? Plán.
Okej. Takže ty choď si pozrieť kamery a ja už idem vyriešiť ten plán. Idem sa pustiť do toho! Kamo, som to doriešil. Čo to? Mapa. Taký je plán. Takže, vidíš, my sme tu, pôjdeme stade. Idem sa ja opatrieť. Aha. A poď, a to je mapa. To je už celá mapa. A, tu, tady sa to rozumel. A ešte tu je, vidíš? Mapa. Áno, už vidím. Takže, už môžeš všetko spratať. Či nie? Nie, nechajme si to, čo keď budeme. Hej, toto je pravda. Tak dobre. Čo keď sa stratíme? Hej, poď, idem. Bože, kde je napríklad takéto veci? Tak ideme spať, nie? No, Ja tu zasním lepšie. Toto je svetla. Jak si pokaž chorbat more a ja si idem spať. Áno, poď ideme spať. nevšimaj si to. A čo? Čo sa nemám toto? Dobre. Už není. Ale tu je rebrík, prečo nejdeš po rebríku? Moraš, buď ticho, normálne, dobre. Kamo. Takže ideme robiť ten plán. Nejedno. Kamo. Ja ti tu zaspívam moje ex-gang love, okej? Dobre. Počkaj, ja si ešte zatancujem. Nie, netreba. No spievaj. Červená, žltá, oranžová a taky červená, ja som Thanos Slayer. A ešte ďalej. I like you, you my beautiful flower, Bulging Jill, I'm a legend Thanos. You my beautiful flower. Dobre. Viem, či si I like you. Come on, man. I'm so fucking angry, man. Come on. Ja, dobre, už budem prestať. Tam ideme sa svetiť. ideme zasvieť. Toto je sviet. Aj ty zasvieť. Ale Tam. mne sa More. nedá, nevidíš. A klikni. nedá. Nie. No, ideme. Vyriešený plán? Nie, asi vyriešený. Tu máš zbraň? Však ja mám... Nemáš. Pom. Máš zbraň, hej. No, ja mám tiež. No. Okej, teraz. Kámo, my sa len tak zastrelíme, ale to nie naozaj. A potom pôjdeme do... Dobre, tak. Počkaj, poď. To len tak, hej, ohni. Pomoc. Tak poď, láni si. Pôjdem si to. Oni náš fakt pohrebli. Dobre, dám to preč. Počkaj, to nepřijame, že oni nám dali do banky. Hej, pomoc. Jaj. To je bomba. Mám bombu. Že by to... Kamo. Poď mi na ruky, poď. Ideme preč. To ty máš, nie túto kartu. Poď, otvor mi, poď. Preč. Dobre, no nič, poď. Nie, že to nie naše, poď. Ow, fantastic, baby. Dance.